Ahoj, na aké témy sa môžeme tešiť dnes? Ahoj Majka, pekný podvečer želám aj televíznym divákom. Dnes vám predstavíme dvoch talentovaných Slovákov, ktorí dostali príležitosť vo svetoznámom cirkuse. Dáme si ušiť topánky na mieru a oslávime 40-ku Dana Dangla. Takže dnes bude v Reflexe veselo. Bude. Máme sa na čo tešiť. Ďakujeme za pozvánku. Ak máte za sebou zlý deň, to ešte neznamená, že máte pred sebou zlý život. Skúste na chvíľu vypnúť. Nie je televízor, ale oddychnúť si. Napríklad aj pri sledovaní Reflexu. Pekný podvečer. Slováci sa dostanú vďaka svojej šikovnosti hádam všade. Dvaja našinci sa dokonca stali súčasťou najväčšieho akrobatického cirkusu. Reč je o Cirque du Soleil, ktorý zamestnáva svetovú špičku. Alexandre sa splnil jej veľký sen a Juraj nám prezradil, ako vyzerá život v tomto rozcestovanom telese. Pet sa narodila ako chlapec. Už od malička však vedela, že sa chce stať ženou. Podstúpila niekoľko závažných operácií a dnes žije ako žena. My sme sa s ňou stretli v Thajsku. Aj napriek riziku pohlavných chorôb tu počet ľudí, ktorí si zarábajú ako tzv. Ladyboys, neustále stúpa. Upozorňujeme, že nasledujúca reportáž nie je vhodná pre maloletých divákov. Nie nadarmo sa hovorí, že kým niekoho odsúdiš, obuj si jeho topánky. Možno aj preto, že každý dobre vie, aká dlhá je cesta, keď tlačia. Kedysi boli dobrí obuvníci veľmi vyhľadávaní, no ich obuv si mohlo dovoliť len málo ľudí. Takíto majstri, ktorí vám ušijú topánky na mieru podľa vášho želania, ešte nevymreli. Je ich však ako šafrán. Scenárista a režisér humoristických relácií Dano Dangle dnes oslavuje 40-ku. Čo to pre ňoho znamená? Či sa ešte niekedy chce vrátiť k hraniu v divadle? Aký je otec? Či je s ním aj doma toľko zábavy? Nám prezradil nielen on sám, ale aj jeho krásna manželka Beatka. Dano, všetko najlepšie. Verím, že vás zajtrajší Reflex príjemne naladí na víkend. Teším sa na naše stretnutie. Dovidenia.